Marcel Maniak, nikdy viac. Utichla streľba z kanónov a diel. Zostali krátery po výbuchoch mín. Zmlkol nárek nad hrbami mŕtvych tiel. Zhasli plamene a rozplynul sa dým. Ďalšia obec vstala z popola. Už netrpšia s ním iba komíny. Mier opäť zavládol dookola. Stoja nové domy, kde boli ruiny. Nikdy viac vypálené dediny. Memento, nech sú pre nás navždy. Nikto už neprepíše dejiny. Pokoj a mier, nech má z nás každý. Nikdy viac vojnu, žiadne obete, plač matiek nad stratenými synmi. Nech večný mier je stále na svete, dosť bolo nepravdy a krivdy. Mene starostu obce a obecného zastupiteľstva obce Klák otváram spomienkové zhromaždenie konané pri príležitosti už 80. výročia vypálenia a vyvraždenia obcí Klák a obcí Grún. Tragické udalosti 21. januára 1945 nechali po sebe stopu hrôzy a utrpenia, ľudského nešťastia a smrti. Dnešnou pietou chceme si uctiť pamiatku našich nevinných spoluobčanov a povedať celému svetu, že vojna nepatrí do života ľudí. Dovolte mi, aby som mene starostu obce Klák Ľuboša Haringa medzi nami privítala vzácnych hostí. Prezidenta Slovenskej republiky, pána Petra Pellegriniho, štátnu tajomníčku Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, pani Luciu Kurilovskú, štátneho tajomníka ministra práce a poslanca Európskeho parlamentu, pána Branislava Ondruša, predstaviteľa politickej strany Demokrati, pána Eduarda Hegera, veliteľa vzdušných ozbrojených síl Slovenskej republiky, brigádneho generála Martina Kuterku, podpredsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Jána Beliaka a poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja pána Maroša Skopala, starostu a miestostarostu z družobného mesta Napajedla, zástupcov štátnej správy a samosprávy, predstaviteľov zväzov občianskych združení, cirkví a politických strán. Vítam vás, naši rodáci, vítam vás, naši spoluobčania a vítam vás, všetkých ľudí dobrej vôle. Teraz prosím o príhovor starostu obce Klák, pána Ľuboša Haringa. Vážený pán prezident, vzácni hostia, vážení spoluobčania, milá mládež. Vážim si, že práve dnes sa môžem prihovoriť z tohto miesta a srdečne vás privítať na dnešnom pietnom spomienkovom zhromaždení konanom pri príležitosti 80. výročia vypálenia a vyvraždenia našej obce. Uplynulo už takmer 80 rokov od najtragickejšej udalosti v histórii našej obce. Obete vojny a násilia v Klakovskej doline a volavé spomienky na krvavú nedeľu z 21. januára 1945 nám zanechali povinnosť každoročne sa prísť pokloniť pamiatke zavraždených občanov obcí Klák a Ostrihov. Tragické udalosti z 21. januára 1945 sa spôsobom a počtom zavraždených nevinných ľudí zradil k najväčším brutalitám spáchaných počas Slovenského národného povstania.
brutalita v Klaku a v Ostrom Grúni bola o to väčšia, že bola nasmerovaná proti civilnému obyvateľstvu, proti bezbranným ženám, deťom a starcom. Dodnes nemôžeme pochopiť, ako sa mohli previniť 3- a 5-mesačné dojčatá. Položme si otázku, dá sa to vôbec pochopiť? Ja verím, že určite nie. Masové vraždy na území Slovenska sa stali najotrasnejším svedectvom neľudskosti fašizmu. Nemeckí okupanti a ich prísluhovači z pohotovostných oddielov a protipartizánskych jednotiek zanechali po sebe desiatky masových hrobov po celom Slovensku. V polovici januára 1945 nemecké spravodajské služby, ktorým pomáhali slovenskí informátori, získavali správy, že obyvatelia obcí Klak a Ostrý Grúň sa aktívne zapájajú, potravinami zásobujú partizánske jednotky pôsobiace v Pohorí Vtáčnik. Na základe týchto správ naplánoval štáb jednotky Edelweiss prepad Klaku a Ostrého Grúňa. Jediným úmyslom bolo zničiť obce a tým obmedziť akúkoľvek pomoc partizánom. Toto mal byť trest pre obyvateľov Klaku a Ostrého Grúňa. Mal to byť trest za pomoc a podporu partizánskych jednotiek pôsobiacich v okolitých horách. Nemeckí vojaci vyzbrojení samohybnými dielami a obrnenými vozidlami najprv prepadli Ostrý Grúň. Tu alkoholopojená banda vrahov surovo zavraždila 64 osôb. Po krvavej masakre v Ostrom Grúni vtrhli do Klaku, kde v spodnej časti obce následne zavraždili 84 bezbranných osôb. Jediný, kto prežil, bol Jozef Adamov. V Hornom Klaku sa beštiálni vrahovia rozhodli už nestrieľať ľudí v domoch. Tu obyvateľov vyhnali z domov a sústredili ich v strede obce pri miestnej káplnke. V treskúcej zime pred hlavňami nabitých gulometov čakali na svoju smrť. Pred očami detí, žien a starcov mučili zraneného partizána, ktorého našli v jednom z domov. Rezali mu chodidlá, odrezali uši, nos, jazyk a napokon ho hodili do horiaceho domu. Ďalších 2 partizánov surovo zastrelili. V dáve nariekajúcich ľudí čakajúcich na svoju popravu ženy túlili k sebe svoje deti a v hroznom očakávaní niektoré obmdlievali. Na verejnú popravu čakal aj miestny farár Rudolf Klupa s rodinou. A ľud zhromaždený naprostred dediny pri káplnke tisol sa ku svojmu farárovi s nemou otázkou na očiach a ústach. Čo bude s nami? Prečo to všetko? Čo im má pán farár povedať? Že ich čaká to, čo druhý. Vyžiadal si od veliteľa chvíľu času na posledné požehnanie. Tento akt prerušil príchod motospojky, ktorá doručila veliteľom trestnej výpravy telegram. Po prevzatí a prečítaní telegramu fašisti upustili od ďalšieho vraždenia a obmedzili sa len na vypálenie a vyplienenie obce Klak. Obyvateľov následne násilne evakuovali. Nedeľa, 21. január 1945, bola nedeľa ako každá druhá. Bol to zimný deň ako každý iný, no nie takým zostal v srdciach a spomienkach našich občanov, otcov, matík a ich detí, ktorí prežili hrôzy tohto dňa. Toto je jedna zo spomienok. A na druhý deň z chudobných robotníckych domkov trčali len holé očadené komíny. A nad troskami zhorených domov, ako bodka, ktorú položili dejiny za zverstvami, ktoré napáchal fašizmus, stojí biely klakovský kostolík. Ako hroziaca pesť, ako výkričník, pomaly vyčnial nad zhoreniskami. A vy, drahí naši, ktorí ste padli za obeť tomuto besneniu fašizmu, vám patrí naša večná úcta. Obnova našej obce pre všetkých, ktorí sa vrátili domov, bola ťažká. Našim občanom sa dostalo pomoci od Medzinárodnej organizácie pre pomoc a obnovu vojnou poškodených dedín a miest. Vzácna finančná a materiálna pomoc prišla z mesta Napajedla, za čo im aj dnes znovu ďakujeme. Od tej doby sú občania mesta Napajedla našimi družobnými priateľmi. Vážení prítomní, dovolte mi vyjadriť naše spoločné presvedčenie,
aby sme už nikdy nepoznali hrôzy vojny tak, ako ju zažili naši občania v roku 1945. Zároveň mi dovolte vysloviť, že našou dnešnou účasťou sme vzdali úctu všetkým tým, ktorí položili svoje životy za národné oslobodenie Slovenska. Ďakujem vám, že ste aj v dobe politickej arogancie a nenávisti, v čase spoločenskej rozdrobenosti a neúcty, v čase prekrúcania dejín a udalostí prišli a svojou účasťou prejavili úctu a spomienku za vyhasnuté životy nevinných obetí krvavej nedele, najväčšej tragédie v histórii našej obce. Nech pamätník, ktorý zdobí ich hrob, je pamiatkou na 21. január 1945 v Klakovskej doline a výstrahou pred každou vojnou a násilím. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi starostovi za príhovor a o príhovor prosím prezidenta Slovenskej republiky pána Petra Pellegriniho. Ctení hostia, dámy a páni, stretávame sa tu v Klaku, aby sme si uctili pamiatku obetí jednej z najväčších tragédií, aké sa na našom území odohrali počas druhej svetovej vojny. Stretávame sa pri pamätníku, ktorý nám dodnes pripomína 84 obyvateľov tejto obce, zavraždených v krvavú nedeľu 21. januára 1945. Spomienka na tieto obete je o to trpkejšia, že v tom čase sa neodvratne blížil koniec vojnového utrpenia. Desiatkam ľudí v Klaku, ako aj v nedalekom Ostrom Grúni, nebolo dopriaté sa tohto okamihu dožiť. Dopadla na nich päsť krutej nacistickej odplaty za predchádzajúce kontakty a pomoc partizánom. Nacisti a ich prisluhovači pred 80 rokmi vtrhli do Klaku a strieľali jeho obyvateľov priamo na mieste, kde ich zastihli. O život prišlo 84 ľudí, z toho 16 žien a 36 detí. Zavraždili ženu so všetkými jej 6 deťmi i 3-mesačnou vnučkou i budúcu mamičku krátko pred pôrodom. Na týchto udalostiach je obzvlášť desivý fakt, že nešlo o konanie vyšinutého jednotlivca, ale o dômyselne a chladnokrvne organizované zlo. O dômyselne pripravený akt pomsty. A toto všetko malo svoj pôvod v nenávisti a presvedčení, že jednej skupine ľudí je z rôznych dôvodov povolené týrať a vraždiť ostatných, ktorí sú iní ako oni. Táto ideológia nenávisti vyústila do konfliktu, ktorý si vyžiadal milióny mŕtvych a priniesol ničím neospravedlniteľné vojnové zločiny. Také, ako sa odohrali tu v Klaku i mnohých iných slovenských dedinách a lesoch, presiaknutých slzami a krvou obetí. Slovensko je posiate takýmito miestami, či je to Ostrý Grúň, Klak, nemecká Tokajík a mnohé ďalšie. 80 rokov po druhej svetovej vojne s hrôzou hľadíme na to, že vzájomné zabíjanie sa na európsky kontinent znovu vrátilo. Znovu zaznamenávame nepriateľnú snahu zľahčovať či bagatelizovať utrpenie ľudí počas druhej svetovej vojny, alebo dokonca spochybňovať slovenské národné povstanie a jeho odkaz. Znepokojuje nás, že v slovenskej spoločnosti, ale aj v celosvetovom meradle pozorujeme jasnú recidívu nenávisti, tej najzhubnejšej emócie, ktorá bola hybnou silou vojnovej mašinérie. Aj tej, ktorá zabíjala nevinných mužov, starcov, ženy či deti tu v Klaku. Je preto našou morálnou povinnosťou, ale aj záväzkom voči obetiam i voči ich blízkym robiť všetko preto, aby sa táto krvavá história nikdy viac nezopakovala. Aby sa medzi ľuďmi nerozmohla nenávisť, ktorá ich zbaví ľudskosti a dovolí, či priamo prikáže im konať také zlo, akého boli schopní pred 80 rokmi. A zopakujem ešte raz to isté, čo som povedal dnes v Ostrom Grúni. Že svet sa zmenil. Podstatné však je, aby sme sa zmenili my a aby sme nevpustili nenávisť do našich myslí. Aj preto národ nikdy nesmie zabudnúť na ľudí,
ktorí prišli o život tu v Klaku. Česť ich pamiatke. Ďakujem pánovi prezidentovi za príhovor a o slovo prosím predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Bratislava pána Viliama Longavera. Vaša excelencia, prezident Slovenskej republiky, pán Peter Pellegrini, vážená pani štátna tajomníčka, vážený pán štátny tajomník, vážení poslanci a predovšetkým vy, ktorí ste prišli do Ostrého Grúňa, ktorí ste prišli sem do Klaku, aby sme si spoločne uctili pamiatku tých, ktorí položili svoje nevinné životy. Takéto stretnutie má veľký význam. Má veľký význam pre nás všetkých, pretože žijeme v tej realite, kde nie je všetko v poriadku, ale chceli by sme žiť v šťastí, spokojnosti a byť priateľmi, kamarátmi. Chceli by sme, aby naše Slovensko bolo pokojné a mohli sme jednoducho zabezpečovať pre naše budúce pokolenia ich vlastný život, našou prácou, našou činnosťou. Dnešné spomienkové zhromaždenie je tiež príležitosťou na pripomenutie si veľmi dôležitých momentov pre náš život v našom štáte, v tejto abstraktnej Európe a svetovej civilizácii. Tak ako pred rokmi aj dnes nás oslovujú v podstate tou istou aktuálnosťou a dejným významom. Druhá svetová vojna, ktorá bola najrozsiahlejším ozbrojeným konfliktom v dejinách ľudstva, bola to vojna globálna, ničivá, rasistická, vykniežovacia. Zasiahla oveľa väčšiu časť sveta ako prvá a neporovnateľne v vyššej miere dopadla aj na civilné obyvateľstvo. Hitler viedol vojnu na východe ako rasovú. Takže desiatky miliónov obyvateľov východnej Európy vystavené rasovému teroru, deportáciám do pracovných alebo priamo do koncentračných táborov trpela. Na krátku dobu aj sa stalo Slovensko z milosti hnedej totality formálne samostatným štátikom. V skutočnosti my vieme z histórie, z našich dejín, že sme sa stali len poslušným satelitom hitlerovského nacizmu. Na prelome rokov 1944-45 nastal najťažší úsek života a boja partizánov, vojakov, povstaleckých vojakov a samozrejme boja aj nášho obyvateľstva, našich ľudí, predovšetkým v podhorských a horských oblastiach, ktorí dávali a vytvárali podmienky pre partizánov a pre povstaleckých vojakov podmienky, aby bránili našu vlast od okupácií. Všeobecne platí, že kto sa nepoučí z toho, čo sa stalo v minulosti, čo sme si dnes vypočuli tú obrovskú tragédiu práve v tejto Klakovskej doline, ktorá sa stala. Ostrý Grún, Klak. Ako bolo povedané, už tu bola aj určitá skúsenosť. Tokajík, Kremnička, Nemecká, Ostrý Grún, Klak. A táto dravá, prepáčte, ale besnota hitlerovského nacizmu pokračovala ďalej.
prišlo aj Kalište a prišli aj ďalšie dediny, osady, ktoré boli vypálení. Teď ich počítame, že to bolo viac ako 130. My sme vždy stali na mieste, aby sme bránili, naučili sme sa brániť svoju vlast. Aj s tými, ktorí poslušne sa stali práve tými provokatérmi a aj vykonávateľmi toho zlého, čo vlastne vojna prinášala. My sme vždy stáli, Slováci, Československo, my sme vždy stali práve na tej ceste pokoja a mieru. Nechceli sme, aby boli vojny. Žiaľ, ako už bolo povedané, vojny pokračujú aj v súčasnosti. My si chceme zachovať aj v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov. Chceme si zachovať práve tú česť, ktorú nám priniesli partizáni, povstaleckí vojaci a naši obyvatelia, stáť na tom pravom mieste a brániť si svoju vlast. Potrebujeme jednotu, našu vnútornú jednotu. Potrebujeme vzájomnú pomoc, vzájomné chápanie sa aj práve v tomto období, keď celý svet je ohrozený. Preto využijeme všetko na to, aby sme demokraciu a slobodu využívali v prospech nielen nášho súčasného života, ale aby sme využívali aj preto, aby sme pripravili budúcim pokoleniam statočný, pokojný život. Ale často aj pripomínam, že aj sloboda, aj demokracia má svoje hranice. A tou hranicou je a bude vždy, budú to medziľudské vzťahy. Preto aj my, aj v súčasnej dobe, snažme sa zomknúť a ťahať za jeden koniec. A ten jeden koniec, to by mal byť mier a pokoj. A keď bude mier a pokoj, môžeme hovoriť aj o slobode, o demokracii. Aká je sloboda? Vieme, taká je aj demokracia. Aká je demokracia? Taká je aj sloboda. A preto sa usilujeme žiť v priateľstve a zvlášť teraz, aby sme držali spolu, keď vidíme, že sú tu rôzne sily, ktoré by chceli retardovať našu spoločnosť a postaviť nás jeden proti druhému. Ja pevne verím, že vždy nájdeme v sebe ten entuziazmus, ktorý